Ľudia v krivom dokážu človeka dostať do bláznice. Vypustíme mu olej. Výborný nápad. To ste pojedli? Zorka nás prinútila. Petra, by sa ti mohla páčiť? Nie, Petra, nie je môj typ. Pekne ho umyj, ohoň a obleď. Dnes nám na oddelenie prišlo udanie. Vraj tu predávaš pašovaný tovar. Pozrite sa, už je zňa vše. Nebol to ženil Mikita? A teraz vidím Puliša. Tie tabletky vôbec nie sú zlé. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.